Zdanie rozprawa, no możemy nas budować. Państwo są uczestnikom wspólnego fora. To pani dwa pani z poszczególnego piwowa. Pan obsłysza Peter Małczyk. domaczą stronę zabezpieczuje Jozko Zimy a Petr Szkola. Je to Peťo Chlupa v tomto momente za Kočovný pivovar alebo za kontrakt dôvery Žil Verne. Tomáš Maroš za Čerkaveň. A last but not least, an Orthodox Brewing Vlado Kaznakov. Moje meno je Imrich Novi, ale by ste vedeli, kto to tu bude týchto klapcov trápiť. Takže mimo poradia otázku, vy všetci viete, čo sú to kočovné pivovary. Čo je to kočovné pivovary? To samozrejme naše obecenstvo to vedieť nemusí. Ktorý z vás to vysvetlí? Jedne vidúmi vetami, len skrátka, krátkosti. Tak kočovné pivovarníctvo je v podstate prenajímanie si stávajúcich slovenských pivovarov, ktoré majú voľné fermentačné kapacity a varenie si vlastných domovarických receptúr na profesionálnych várniach a skúšanie si receptúr a tým uvedenie nejakej značky svojej na trh v malom meritku, samozrejme. V malom, niekedy vo väčšom. Niekedy v malom, niekedy vo väčšom. Takže my, títo páni, čo sme tu, si zvykneme variť pivo v tomto skvelom pivovare a potom ho predávame pod vlastnou značkou. Preto vám napadla taká otázka, chlapci, povedzte si, ktorý z vás odpovie, jak ste s nami spokojní. A úprimne. Jožko napríklad. Ty z vás už väčšinou starý. No, ja som s vami veľmi spokojný, pretože odkedy tu vlastne varíte, tak sme mali aj možnosť vlastne keďže my nevarívame v iných pivovároch, tak máme možnosť vlastne nazrieť do toho, ako ostatní varia, aké majú receptúry, niečo sa naučiť a viac menej stretávať ďalších ľudí. Takže ja som spokojný s týmto spôsobom varenia. Tak to sme aj my tým pádom, lebo my sa radi chodíme variť. Dobre, poďme teraz za takú možno vážnejšiu tému. Všetci vieme, že je momentálne boom slovenského remeselného piva. Podľa vášho názoru, odráža sa to nejak na kvalite toho piva? Znamená to, inými slovami, znamená priama úmera. Remeselné pivo, kvalitné pivo? Kto sa toho víme prvý? Toto nie je podľa mňa úplne šťastne formulovaná otázka, lebo priamu úmeru nemáš čo umeriť k čomu. To je, akože keď chceš umeriť počet pivovarov ku kvalite piva, tak to logicky nedáva zmysel, lebo čím vie viacej pivovarov, tak nemôže byť tým kvalitnejšie pivo. Ale ja vieš sám, že veľa ľudí povie lajkov, a ja nechcem premyselné pivo, ja chcem pivo remeselné, lebo to je určite kvalitnejšie. Áno, áno. O tomto teraz proste by som, toto bola tá otázka. Nie, ja som za tým chcel, to som vlastne mal nedopovedanú myšlenku, ale ako vždy. A potom tým som sa chcel vlastne dostať ďalej k tomu, že nebola tá otázka podľa mňa preto šťastne položená, lebo není podľa mňa je úplne zbytočné zamýšľať sa nad nejakou úmerou. Podstatné je z môjho aspoň pohľadu na vec, že napríklad ja osobne, ako človek, ktorý nemá žiadnu za sebou nejakú úžasnú cestu do Británie, ktorá by mi otvorila oči, alebo do Belgicka, alebo kamkoľvek, moje oči boli otvorené tu na Slovensku. A boli otvorené práve vďaka malým pivovarom, Richtárovi Jakubovi menovite. A podľa mňa je zrejme, že tie malé pivovary sem to kvalitné pivo proste priniesli. Ono tu predtým nebolo vôbec, nikde. V tom čase, keď ja som začal piť pivo, tak tu proste jednoducho kvalitné pivo na Slovensku sa nenachádzalo. A teraz už tu je. Čiže ja si myslím, že toto stačí. Ako odpoveď? No neviem. Ne, ja si skôr myslím to, myslím, že na každom takom, že vedomí každého sládka, alebo každého, ja neviem, majiteľa pivovaru, ale hlavne teda sládka, každom
vedomý a svedomý toho, čo pustí na trh von a to, čo dáva ľuďom piť. Ono je to také, že na Slovensku áno, myslím, že vzniká nejaký boom malých pivovarov, ktoré vznikajú každým rokom ďalšie a ďalšie. V Čechách je 10 miliónov obyvateľov cca, je tam 400 pivovarov cca, na Slovensku máme 5 miliónov obyvateľov cca, je tu 60 pivovarov. Keď nás bude 200, tak myslím, že tá situácia sa hodne zmení. A teraz je to o tom, že niektorí sladkovia sa napríklad púšťajú do veci, ktoré vôbec nevedia, ako chutia a varia veci, ktoré vôbec nevedia, ako majú chutiť, alebo nachutnali si to, ako by to teoreticky malo byť. A všetko iba teoretizujú a púšťajú niekedy do sveta proste piva, ktoré nesplňajú ani základné štandardy toho, že poďme s tým vôbec akože von, okrem toho, že poďme s tým na kanál, keď to není dobré. Ale myslím, že tam určitá úmera je v tom, že čím viacej pivovarov a čím viacej projektov takých, ktoré sú není vybudované, nezastávam tým domovaristvo, ale tým, že sú není vybudované z nejakého domovaristva alebo z nejakého toho, že niekoho baví to remeselné pivo a baví ho vyrábať pivo, ale robí to len čisto pre profit alebo pre to, že teraz je teraz vlna, je boom, tak poďme zarobiť peniaze, tak si neuvedomuje to, že jeho pivo nie je dobré a dáva do ľudí pivo, ktoré nekvalitné, tým pádom človek, ktorý celý život pije Zlatý bažant alebo iné pivo z veľkého pivovaru, tak ochutná remeselné pivo, ktoré nie je dobré a ho to hneď z fleku odradí, to remeselné pivo ďalej vyhľadáva, lebo si povie, že ochutnal som toto, nechutilo mi to, lebo to bolo hnusné a smrdelo to. Ochutnal som druhé, bol som tam a zás mi to smrdelo a hento a proste toto spôsobuje to, že odrádzame tých ľudí od toho, aby remeselné pivo pili. Je to všetko o tom, že ten sládek musí vedieť, že to pivo je dobré, kvalitné a je s ním spokojný, lebo veľa sládkov dáva na trh pivo, ktoré nie je dobré, len preto, aby proste sa nahradili súroviny, teda ten várny proces, aby sa to nahradilo, tá ekonomika toho pivovaru. A toto myslím, že určitým štýlom troška podsekáva nohy. Takže čím viacej tých pivovarov narastá, tým si myslím, že vzrastá aj kvalita, lebo musia sa všetci ostatní viacej snažiť. Ale zároveň sú tu proste aj pivovary, ktoré proste vyrábajú zlé pivo. A potrhá to, že poďme učiť ľudí piť remeselné pivo, ale má prvé kontakty proste so zlým pivom, tým pádom on sa náspäť vráti k tomu svojmu, čo pil celý čas a s čím bol spokojný a proste môže sa na to vykašľať. Jasné, lebo nie je vôbec dôvod meniť pivo, čo mi chutí, za pivo, čo mi nechutí. Jasné. Tam nie je vôbec žiadna filozofia za tým, ale ako náhle ma niekto začne tlačiť, že toto pivo je remeselné, je to proste zlaté ručičky, ale to pivo proste je technicky nedokonalé, má nejaké chyby a nechutí tomu človeku. Jasné. Nebude. Jasné. Niekto ešte ďalší k tejto téme možno? Ja som chcel vlastne povedať niečo podobné, čo Peťo hovoril. Takže on mi to vlastne vytrhol z podstate, lebo rozmýšľame podobne rovnako. Vrajím, že... Asi všetci, čo tu sedíme. Presne tak. Vrajím, že síce rozvoj týchto pivovarov je to dobré pre nás, lebo je väčšia verzatilita samozrejme pre zákazníkov, že ľudia si majú vybrať, ale zase na druhej strane musí tu byť nejaká tá súdnosť tých sladkov, bo teraz si všetci myslia, že to pivo vedie ovariť, že to je veľmi jednoduché, tak teraz si všetci zakladajú kočovné pivovary a snažia sa niečo urobiť. Ale na druhej strane, práve treba mať tú súdnosť. Je to dobré na jednej strane, na druhej strane je to aj negatívna reklama, ako hovoril Peťo, že keď to pivo nevydarí. Ja teraz si dovolím ešte prejsť do takej skoro, až by som povedal, že filozoficko-pivnej roviny, lebo toto je podľa mňa dobrá téma. To, čo Peťo povedal, samozrejme on len opísal problém, ktorý tu existuje a o ktorom všetci vieme a ktorým sa z času na čas zaoberáme, tí, čo na to máme čas. No a podľa mňa nejakým takým tým riešením alebo tým spôsobom, ktoré ja by som možno preferoval, že ako z tohto von, je, že neutopiť sa v tej škatulke, v tej formulke, že craft beer.
mne to čím ďalej, jak idú roky, tak mne to čím ďalej začína byť viac nesympatické, že keď sa hovorí, že remeselné pivo, alebo že craft beer. Lebo však, keď je to pivo tak strašne remeselné, tak ja chcem, aby mňa o tom ono samé presvedčilo. Že ja nepotrebujem, aby to bolo napísané na nejakej ceduli, alebo aby sa tým niekto chválil. Ale že v konečnom dôsledku ide o to pivo. O to, čo v tom pohári ten človek dostane. A na tom by malo závisieť. A že nejako nepomáhať si nejakými takými barličkami, že craft beer, že ja teraz založím malý pivovar a nemám úplne dobré pivo, ale že je to craft beer, tak v pohode. Lebo presne z tých dôvodov, ktoré Peťo opísal, že ja by som možno sa aj úplne na to vykašľal. Aký craft beer? Ja mám pivovar, v ktorom varím pivo. A tomu zákazníkovi, ktorý si ho kúpi, môže byť jedno, že či je malý alebo veľký. Keď mu to nie je jedno, tak o to lepšie, ale v podstate mu to môže byť jedno. A on hlavne chce dostať to pivo dobre. A to, čo si ja myslím, že naša pridaná hodnota ako malých pivovarov by nemala byť v tom, že v tých pracovitých ručičkách, ktoré Imro pomenoval, ale skôr v tom, že to naše pivo naozaj je lepšie. Tak si to predstavujem. Tam je potom taká podotázka, že čo je to znamená kraftový pivovar vlastne? No však to je práve to, že... Matthew, čo je u nás v obecenstve, by vedel povedať, že niekoľko stredných priemyselných pivovarov v Čechách na Slovensku v Amerike sú považované za remeselné pivovary. To je, ja ti teraz neopomiem, ja práve... Že áno, ja viem. Že ako ale povznikajú napríklad pivovary, čo sú u nás ešte malé, v priebehu možno 10 rokov začnú zväčšovať kapacity a teraz nejak, keď by sme vyniesli do grafu proste pivovary a ich veľkosti várne, tak keď sa to začne tak viacej už vrstviť, že vzniknú aj stupne niekde medzi a potom vzniknú stupne medzi a medzi, tak už potom vlastne zistíme, že vlastne podľa veľkosti várne sa to rozlišiť nedá. Potom začneme rozmýšľať nad tým, že no dobre, tak poďme špekulovať, že kto to zafinancoval a blablabla, hlúposti, ale o pive sa bavme. To je presne také isté, podľa mňa, keď niekto povie, že Tomáš, toto isté je podľa mňa to isté, jak ja neviem, že toto je punk, vieš, Pre niekoho je punk to, že sa ajme chodí zablacený na festivaly, pre niekoho je punk, že počúva hudbu, pre niekoho je punk ideológia, pre niekoho je punk niečo iné. A toto je isté aj podľa mňa craft beer, že to je pre mňa je napríklad craft beer to, že my s Danom budujeme rok pivovar, budujeme ho svojpomocne, nebudujeme ho z európskych peňazí, budujeme z vlastných zdrojov, rodinných zdrojov, robíme rodinnú firmu, malú, chceme mali ostať a proste ten výrobný proces je rukodelný. Tým pádom my sme si aj hrdo a radi dali do loga, že sme remeselný pivovar. Lebo proste varíme varechov a proste, ja neviem, kopačku máme na kluku a nemáme to proste na motor a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, ale to je malý 200 litrový pivovar, samozrejme 2000 litrovom pivovare sa to nedá. Ale akože toto je moja ideológia, že keď má byť niečo kráv, tak nech to je rukodelné a nech je to proste poctivé a nech to je proste robota, nech je to okna, nech je to makačka, lebo je to poctivé remeslo. Čiže toto je pre mňa craft beer a craft beer kľudne v Amerike je bar show. Čiže to je akože veľké pivovary, ktoré majú 10 tisíc litrové várne a stále sú craft beer. Takže... No lenže na za chvíľu budeme mať aj my na Slovensku také pivovary. No, myslím, že tá definícia bola založená na tom, že tie craft pivovary v Amerike boli vznikané tak, že vlastne boli zakladané, jak Peťo hovorí, oni zakladali jesto, že boli zakladané domovaričom, boli zakladané na základe nejakých svojich finančných zdrojov, popožičiavanie od rodiny, poprípade od bohatých kamarátov, urobenie nejakej kampane a postupne, jak začali byť ten craft populárny v Amerike, išli do toho peniaze, začali predávať viacej piv, že tým pádom sa rozrastali do tých rozmerov, kde sú teraz. Ale podľa mňa základom tej nejakej terminológie craft bolo, že nedošiel nejaký pánkov v oblečku a nepovedal, že tak túto my máme 20 tisíc hektárov a tu si postavíme obrovský pivovar a zaplatí nám to firma taká, druhá firma nám sa dodá toto a my sa tu na to budeme pozerať a bude to za pol roka a tu zavoláme 40 sladkov, vybereme si dvoch a budeme variť pivo. Takže ten krátka definícia bola daná na tomto základe a z toho to vlastne vznikalo. To, že sa to potom rozšírilo, tak
hovoril, že sa to bude rozširovať na Slovensku, že potom to už je potom iný, to je vývoj toho pivovaru, ako každého biznisu v podstate. Začiatok až v podstate rovnaký aj na Slovensku, len je to o niekoľko rokov neskôr. A v Amerike tiež, nielen teraz, ale pred pár roky už tiež vznikali takéto veci a predpokladám, že tento rok budúci určite začnú investičné pivovary ľudí, ktorí proste ako majú peniaze, chcú investovať do pivovarov. Ak budú mať dobrých sladkov, ja s tým v zásade problém nemám. Ale obávame sa toho, alebo ja sa obávam toho, že sa môže stať, že to nebude úplne tak. A tá vlna ešte nedorazila, že sa skupujú tieto craft pivovary veľkými spoločnosťami. A to možno dorazí aj ku nám, možno sa to aj u nás stane. Ako podľa mňa sa to určite stane. Máš v Amerike, je to celkom bežné, v Holandsku a v Belgicku takisto vlastní. V Anglicku tiež. Už aj v Taliansku bol jeden. Aj v Taliansku, v Čechách zatiaľ nie, na Slovensku, ale to príde. To určite niekedy príde. Ale to je normálna geneza, podľa mňa. To je akože biznis v prostredie takým spôsobom funguje. Niekto... Niektorí puristi to strašne ako neznášajú, že to predajú, ale sa... na druhej strane, keď niekto, nejaký človek obetoval 25-30 rokov toho k tomu pivovaru a už sám sa cíti, že vlastne on to nedokáže robiť tak, jak by to chcel robiť, tak on to predá proste a buď tam on bude mať nejaký dozor alebo nejakú minimálnu, alebo nejakú určitú percentáž alebo nejaký level nejaké tej kontroly, ktorý on si tam vydúpe na tej zmluve, ale je to pochopiteľné, že po 30 rokov, že aj on si už musí povedať, že chcem ísť zaujúť umaky a tam ona je striekať, ona je z tanky a čistiť všetko, takže je to teoreticky logická tá... Ale však to až to je v akomkoľvek inom biznise, niekto si vybuduje kraftovú mliekareň a v jednom momente má to plné zuby, ide si užívať ťažko zarobené peniaze po 20 rokoch. O čom je pivovár iný ako mliekareň? O ničom inom. My sa tiež... Je to biznis. Niekto k tomu niečo, čo Tomáš, povedz, ty si nejak tak potichlý. Som taký tichý. Som taký stresený. Ja úplne súhlasím s chalanmi. Takisto si, a tiež si myslím, že čím viac mini pivovarov, tým lepšie pivo na Slovensku, to určite pravda nie je. Lebo všetci dobre vieme, že čo dokážu ľudia vypustiť z mini pivovarov. A je to úplne podľa mňa, niektoré piva sú kanálové a proste idú medzi ľudí. Ako si ten človek má uvedomiť to, že áno, je to super, ale vyskúša to pivo a zistí, že to je proste... Patrok, ako to hovoríme, nie? No, na toto by som... Musia sa vrátiť potom k tým pivám, ktoré aj tie úplne iné pivo, ako napríklad tie IPA a piča. Človeku to treba normálne vysvetliť, čo to je, aké to je pivo, čo v tom pive je. Lebo on sa napije, je to horké a povie, že to je hnus, hej, že donesie mi borovičku. To sa mi stáva bežne. A jednoducho vy to tomu človeku musíte podať. Hej, ako s tým nás to proste súhlasím, lebo u nás začali... Robím sa to borovičko. Ale to je super, lebo toto sú malé kraje, vieš, ano. že Ružomberok, že má... V podstate ja som úplne prvý v Ružomberku, ktorý niečo také otvoril. A to je isté aj ostatné malé kraje. A tí ľudia tam chodia skúšať. Je iné, keď prídu a vypijú mi dva sudy toho istého piva za večer popri 7 narazených, tak vtedy viem, že áno, to pivo je dobré, hej, lebo to ľuďom bude chutiť, aj chutí, aj im chutiť bude. Ale je iné, keď mi tam pivo stojí 3 týždne jednoducho, lebo to chutí. Ja si zakladám na tom, že tam pivo nedám z nejakého veľkého pivovaru. Boli tam aj z Plzne u mňa, hocikto. Proste všetko som si vybudoval sám od nuly, vlastné pípy, všetko. A tých ľudí treba len jednoducho učiť, že áno, toto je také pivo, toto je také pivo. Treba im to vysvetliť, lebo keď im to nevysvetlíte, tak oni sú... Jasné, lebo oni prídu. K nám prídu a teraz chcem pivo. Veľakrát sa ma pýtali, že nenarazíte tu 73 bažan, prečo by som to robil? Kvôli čomu? Na čo? No lebo to nám tak strašne chutí, ale no, ako stretnám sa, 90% je úplne pozitívnych hlasov, len aj tých 10%, ktorí ľudia povedali, že proste to je... Tak to bude vždy, lebo je tam aj otázka ceny, že to neveselé pivo nemôže byť, ani nebýva nikdy lacnejšie. Ani nemôže byť. Ani nemôže byť. Závisí už potom, kto si ako maržu proste na to dá, aj trenér myslím tá skrčmárov, ale myslím, že kto si ako ktorý pivovar si myslí, že je tak výnimočný, že môže mať to pivo až veľmi drahé. A samozrejme aj tie náklady k tomu. A to je podľa mňa celý taký ten tanec medzi tým, lebo ja tu mňa tiež chodia do piva, takí ľudia chcem proste ako ležiak a ja mám rád zlatý bažan, to je super, ale
u mňa není toto pivo, alebo má brat, to pivo tiež není pivo. A my keď sme otvorili pred nejakým časom, tak odležia krov, čo som musel mať polku hladniček, teraz mám všetko v zásade ale, mám tam ležiaky pre tých ľudí, ale ľudia si začínajú zvykať. A každý z nás vie, že proste treba tým ľuďom rozprávať, do nemoty rozprávať, tým, ktorí si to zaslúžia, keď niekto už 20-krát príde za tebou a proste nechápe, že čo je čo, tak tam už je to podľa povahy. Ale v zásade tým ľuďom treba proste ako vysvetľovať. Lebo keď im to nebudeme vysvetľovať my, tak im to nikto iný nevysvetlí, že proste čo je pivo poctivé, čo je dobré, čo je reveselné pivo. Môj názor. No, môžem byť rádi, že sme tam, kde sme teraz, lebo ja som sa pred 5 rokmi rozprával s jedným riaditeľom jednej obrovskej firmy slovenskej, ktorá distribuje alkohol a podobné záležitosti. A som ho navádzal, že nech začne dovážať nejaké craft pivo v tej dobe, alebo takéto zozahraničie z Anglicka a tak. A on povedal, že vládo, že kázo, že sa zbláznil, že to je nepredajné. Hovorím, že musíme pomaličky ľudí naučiť, že nech to pivo pivo. On, že ne, že to sa nedá. A teraz sa mu môžem pozrieť do ksichtu a sa mu začne rýtať, že dobrý kamarátek, tak sa len doberáme. Že vidíš, kde si mohol mať ďalšie portfóliu crafty a už si mohol byť zase niekde inde. On, že dobre, máš pravdu tentokrát. To je, ale ináč, ja si myslím, že toto je taká utopia. Toto by som ja rád videl niekedy v živote, že ten zákazník si bude vedieť vybrať sám. To je podľa mňa taký cieľ, ku ktorému by sme mohli smerovať, že to súvisí s tým presne, že nebudú po tebe chcieť bažať 73, ale že budú sami vedieť, po čom idú. A to súvisí aj s tým, čo som hovoril o tej škátulke tých craft beerov, že potom už to nebude potrebné, lebo ten človek nebude potrebovať počuť, či je to craft beer. On si kúpi jednu fľašku, niečo, hej, čo, nejaký Mikeller, čo to je, hej. A nápije sa a bude už sám vedieť, že to je dobré pivo, tak chcem ochutnať viacej a už bude vedieť. A to by bolo super. No, zatiaľ my ešte, čo sa týka širokej nejakej konzumenckej bázy, ešte na tom tak nie sme, že zatiaľ ešte fungujeme na takej báze, že ľudia prídu do podniku a vedia, že je to remeselný pivovar, tak oni veria, že oni sa spoliehajú vlastne na nás, oni vkladajú v nás tú dôveru, že my im neponúkneme nič hnusné a oni skrz vlastne túto dôveru, ktorú v nás majú, tak sa snažia ten svet objavovať a v tom vidím aj svojím spôsobom takú našu úlohu, že nemali by sme ich krmiť hnusom, lebo potom oni to dobre nikdy nespoznajú, lebo sa im to tam začne kadejako miesiť a to už je nedobre. Človek vždy ide len na pivo, on nejde na remeselné pivo. Ty si v podstate teraz v troch vetách zhrnul to, čo som chcel ja sa vykoktať z toho predtým, vieš. Ale veľmi, zhrnul si to do troch viet úplne super, to už som to predtým povedať, že človek ide vždy. Tak, ľudia sa fakt spoliehajú na to, že ten daný pivovar im ponúkne proste kvalitu, lebo je to malý pivovar a fakt je to na každom vedomí a svedomí sladká, že čo pustí medzi tých ľudí von a čo bude prezentovať za svoj produkt a akú kvalitu bude prezentovať za svoj produkt. A tak aj tá značka bude proste pôsobiť a rásť a vyvíjať sa a tak ďalej. Ale aj ten konzument, nielen tá značka, ale no, aj ten konzument bude rásť. Tak ten konzument v zásade svojím spôsobom rozhoduje. Nie len fyzicky. Lebo konzument rozhoduje o to, lebo ty vieš sám, každý z vás, kto máte pivovar alebo krčmu, dojde a ty mu naserviuješ to najlepšie, čo si myslíš, že je. A povie ti, no toto je síce možno dobre pre teba, ale nechutí mi to. Uh-huh. Nevidím tam žiadne vady, napríklad to nepovie nikto, ale že nechutí mi to. To je proste maximum, čo z toho dostane, že keď ti to takýchto povie viac a ten súd čapuješ 3 týždne, alebo proste ten súd nevieš várku predať, tak už toto pivo nenavaríš. A hovorím, tí ľudia chodia na pivo, oni chodia na remeselné pivo, oni chodia na... Ako na jednom festivale bol vedľa mňa jeden kočovný pivovar a všetci proste chodili na pivo. A raz prišiel jeden taký starší pán a pýta sa ho, že čo to je, pane, remeselné pivo toho kočovníka? A on hovorí, nefiltrované a nepasterizované, vybalené. Hej, čo, akože áno, nefiltrované, nepasterizované, ale remeselné pivo je o niečom. Aj z Plzenského som už pil, nefiltrované, nepasterizované. Proste tí ľudia, ktorí varia pivo a chcú ho predať, oni dokonca nevedia vysvetliť takúto úplne jednoduchú definíciu tomu človeku. A takých ľudí asi čoraz viac sami. Ale akože v primáre ľudí nezaujímajú kraviny, že teraz
my to máme aj u nás v podniku tak nadstavené, že sme zakázali personálu vysvetľovať ľuďom, že hen tam je taký chmel, hen taký, lebo mali sme jedného takého šialenca, ktorý obsluhoval napríklad piatok ľudí, plná hospoda ľudí, všetci pili proste pivo, super atmosféra a oni začali rozprávať o tom, aký tam je chmel, aký tam je... No, vôbec to ľudí nezaujíma, aký to je štýl, nezaujíma to ľudí. Ľudí zaujíma primárne to, či chuci, nechuci, je to prasprosté, ale je to tak, chuci, nechuci. A druhá veľká veličina je, že zapamätám si a nezapamätám si. To sú proste dve veľké veličiny, ktoré podľa mňa fungujú u ľudí. To znamená, že keď mu to chúci, zapamätá si to, že to pivo má nejakú chuť a na to pivo sa budem vrácať, lebo je moje obľúbené. A dokážem už časom potom spoznať aj ja ako laik, ktorý chodím do hospody na pivo, dokážem spoznať, že táto várka sa moc nevydarila, alebo táto várka je výborná. Ale to už je taká nadstavba, ale chuci, nechuci, zapamätám si, nezapamätám si. To sú najdôležitejšie veci, ktoré podľa mňa v tom fungujú a mali by sa tým riadiť podľa mňa všetky craft beer podniky na Slovensku, že nevysvetovať ľuďom úplne hovadiny, ale venovať sa tým zákazníkom tak, že mu poviete, že OK, to pivo je polotmavé, horké, voňavé preto, lebo je tam toto, týmto haslo, dve, tri vety, koniec a idete si ďalej robiť svoju robotu a tomu vy môžete narozprávať okolo toho polkilometrové básničky. On to pivo ovoňa, predtým pil, chodil na svijany, on to pivo ovoňa a povie, že kokos, to je nejaké citrónové pivo, že to čo je za shit, že to nechcem piť. Ale vy mu poviete, že ale to je American Pale Ale, viete, to je toto, sú tam iné chmely, hento. Jeho to nezaujíma ho to. On proste chodí na ležáček, on chce ležáček a jeho tieto oné, tieto hovadiny všetky, čo sú, jeho vôbec o tom absolútne netrápi, my to vidíme na vlastných hostiach, ktorí chodia k nám a tak tomu treba pristupovať. Chúci, nechúci, zapamätám si, nezapamätám si. Keď chúci a zapamätám si, to pivo to má vyhrané a máte proste ďalšieho hostia do svojho podniku alebo do svojho pivovaru, ktorý k vám bude s obľúbou rád chodiť a bude to pivo vyhľadávať. A to je celé. Týmto si mi teraz pekne nahral na ďalšiu otázku, aby sme mohli zase trošku filozofovať, lebo keď toto počúvame, ľudia chodia na pivo, im je jedno také či nie, ohrozujú, väčšinou sa pýta, sú otázka typu ohrozujú remeselné pivovary gigantov, ja to otočím. Ohrozujú giganti remeselné pivovary? Lebo ako prvé, čo začalo, boli giganti, boli veľké pivovary a postupne začali nastupovať remeselné pivovary. Tak ja si myslím, že ešte predtým, než to začneme nejak do hĺbky rozoberať, tak ja tak len v krátkosti, to pre mňa je nezvyčajné. Keď sa pozrieme na akože, situáciu na Slovensku pred 15 rokmi, tak si myslím, že celkom jednoznačne sa dá povedať, že áno. A giganti ohrozujú remeselné pivovary. Samozrejme. Dobre. Koniec mojej odpovede. Dobre, keď pozeráš 15 rokov dozadu, tak by to skús trošku vysvetliť. No, pozerať 15 rokov dozadu. Tak môžem, ale to, že som mal 11 rokov, vtedy to je druhá vec. Ale proste giganti vyhubili skupovaním akékoľvek menšie pivovary a aj regionálne značky, ktoré existovali, tak klamali ľudí, veľké pivovary klamali ľudí skrz to, že tie regionálne značky sa už naďalej nevarili v regióne, ale niekde úplne inde a ľudia kupovali len prázdny obal niečoho, čo už vôbec neexistoval. A to nie je len u nás, to bolo však, to všetci vieme, že tam vy možno nie, ale my to všetci vieme, že to bolo všade, po svete sa toto deje. Stiahodle rôzne články sa na to píšu, ja som celú knihu prečítal o tom, jak sa toto dialo v Veľkej Británii, kde to akože nedošlo až tak ďaleko, jak u nás, našťastie, ale tam to je zásluhou tiež niekoľko málo jednotlivcov, ktorí začali sa v posledných krčoch nejak brániť, už keď ležali polomŕtvi na zemi. A u nás takí neboli, tak to vymrelo. A teraz to znovu ožíva, ale akože je to hrozba. Akože nie je to hrozba v prítomnom čase, ale
všeobecne je to hrozba. Konec. Neviem, Kazo, ty k tomu niečo povíš? No, čo vám to povedal. Že nevie sa veľa o takýchto veciach, nám, akože veľa ľudia nevie, napríklad Guinness, čo sa predáva v Írsku, ten pravý Guinness sa predáva v Írsku, a na írsky a anglický trh, ostatní všetci máme Guinness z Nigerie. Takže to je ďalšie napríklad. Tak jak Hugarden z Prahy, ne? To je to isté. Tak jak Hugarden z Prahy, ne? A Plzeň z Polska. A Plzeň. A rovnako máš pár. Hugarden sa varí v Prahe? No, Hugarden. Hugarden? Fakt? Lepe. Naozaj? No, kde? V akom pivu? V Staropra? No jasno. Staropra, ale naozaj? No jasno. Fíha. Tak som zase niečo múdrejší. A ja si myslím, že to... Ale to lefečko mi celkom chutí. Ja si myslím, že skôr remeselné pivovary to tak, že ozvlášňujú ten trh, lebo gigantom ide o čísla, vždycky išlo o čísla, ide im o čísla jak nákladových položiek, tak o čísla samozrejme predajnosti, a vzrastom proste remeselného piva, aj keď remeselné pivovary tvoria 0,5%, aj keby 0,3%, tak v tých ich počtoch je to tak veľa peňazí, že oni budú robiť všetko preto, aby proste ľudia to remeselné pivo vnímali inak. Lebo im ide o to, to sú milióny euro, ktoré oni robia svoj biznis a jednoducho tam aj malé proste desatiny percenta, myslím si, že je to viac, v Čechách je to neviem koľko? Netočím. Alebo niekde, ale v Amerike to už je dvojciferné číslo. Nechcem povedať kravinu, niekde bola nejaká štúdia, že remeselné pivovary alebo výstav remeselných pivovarov ročný voči výstavu veľkých pivovarov rastie, a teraz tie veľké pivovary proste začínajú vyrábať špeciály, však sme to videli, Zlatý Bažan Dipa, teraz je Master, Voľba sládku, Pilsner, no, prichádza Rufel, to. IPA je ja neviem... Zlatý Bažan Bog je teraz najnovšie. Napríklad z tých, aj keď sa ide do menších rovín, Bernard, Bohemian Ale, Bernard IPA a tak ďalej, čiže oni vidia ten trend, kam to ide, čo ľudia chcú piť a chcú to vyrábať, aby ten trh im odobrali tým pivovarom, tým malým, alebo je to dostupnejšie pivo za lepšie peniaze. To, že tá kvalita piva je taká, aká je, to je jedna vec, ale uberú aj oni nám, nelen my im, ale aj oni nám, tým, že oni spravia kontraprodukciu takúto, za iné peniaze a dostupnejšie a tým, že proste hypermarkety a blablabla, vidíme to vonku vystavené, tak proste tí ľudia potom idú masovka, čiže je to taký vzájomný omelovný boj. Hej, len zrovna týchto špeciálov, zoberme IPU, nepoďme do bokov a nepoďme ďalej, IPA z veľkého pivovaru v zásade nebude chutiť tomu štavgastovi, ktorý pije ležiak, lebo proste to není dobré. A ľudia, ktorí sú zvyknutí, nehovorím teraz na remeselný pohľad, na IPU dobrú, či už americkú, či už slovenskú, anglickú, čokoľvek, tak to zaspiť nebudú, lebo to nespĺňa proste IPU. Aha. Či? Vezmeť si sa to určite do tých ekonomických tabuliek. Keby chceli, aby tá IPA chutila jak normálna IPA, tak by to pre ní bolo nerentabilné, alebo by museli robiť také objemy a kupovať tak toľko chmelo by to bolo pre ní rentabilné, podľa mňa. Ja to na základe tej zlatej bažandy pivo hodnotím. No, ja som tiež dátok si, práve narážal, ale som nechcel menovať. Tu si práve ja kladiem takú otázku, že prečo to oni robia tak, jak to robia, lebo ja verím tomu, že koľko sa môže tej zlatej bažandy piv v tom bažante navariť, lebo to je akože špeciál na zimné obdobie, hej, ten už podľa mňa, neviem, či sa to dá ešte dostať niekde, to, oni toho môžu spraviť 3 várky, 4 max a... Ja si myslím, že keby to zachmelili tak, jak to má byť zachmelené, tak ich to nemôže zrujnovať, podľa mňa. Akože jasné, tam už keď sa bavíme o tých desatinách a stotinách percenta, tak tam sa to odrazí, ale ja neviem, no toto je filozofický úvod, ja toto ani z tej nejakej obchodnej nedokážem to vôbec. To treba iba čisto aj z ekonomického hľadiska brať. Pre tie veľké firmy to treba iba z ekonomického hľadiska. Lebo pre nich, práve ja to beriem tak, vieš, že pre nich toto nie je pivo, ktorým oni by sa snažili zarobiť, ale práve, jak si to ty povedal, že oni sa snažia odoberať zákazníkov tomu segmentu tých malých.
A práve tu by som videl to, že niekto bude ochotný povedať, že tak chalani, dobre, že tuto sa síce nedostaneme úplne do tých zelených čísel, na ktoré sme zvyknutí, ale že spravíme len tri várky, tak si to môžeme dovoliť, že kašleme na to, že ide nám o to získať nejaké percenta, ktoré zase sa ukážu niekde inde. Tak som si myslel, tak by som očakával, že to bude fungovať, ale zase ja som není nejaký marketingový stratek. Dobre, čiže môžem trošku prerušiť, počujem tu šum v publiku, chcel by niekto nám niečo sa opýtať, alebo niečo k tomu dodať? Máme mikrofón, není problém. Samozrejme, my by sme boli úplne rádi, keby hlavne... Keby ste sa nás začali a niečo pýtať, prípadne k týmto našim múdrym rečiam niečo podotkli. Lebo my sa stretávame pravidelne a my sa vieme porozprávať, samozrejme, v krčme pri pive o takýchto veciach. A veľmi rádi naše nejaké otázky, ktoré vy máte a my na ne dokážeme zodpovedať, čo najlepšie, ak budeme vedieť. A bolo by super, keby ste zapojili troška do debaty a riešili veci tieto s nami, lebo týka sa to hlavne vás, tí, ktorí pijú remeselné pivo a ktorí chodia na remeselné pivo niekde, tak toto sú veci, ktoré sa vás priamo dotýkajú. Takže bolo super, keby ste zapojili a mali nejaké otázky na nás. Na to, na nás. No čo, prejdem sa s mikrofónom? Doma je v škole, ruky zdvihnite. Každopádne, je tu väčšina z vás, ktorí pijú remeselné pivo. Pivo. Aspoň predpokladám. Ale ináč to je ale, lebo my nemusíme opustiť tú škatulku. Ono je to zároveň, ako ja som za to aj naschvál povedal, keď som začal hovoriť o tom remeselnom pive, že to je taká filozofická rovina, lebo ono je to svojím spôsobom škodlivé, ale sa na druhú stranu to pomáha, že je to taká veľmi užitočná škatulka. U mňa to označuje, aby som to vedel. Akože, dobre, takže budeme... Dneska sa budeme rozprávať o tom, že všetci, ktorí ste tu, pijete pivo, ktoré poznáme my ako pivo. A teraz... Pozvyšok večera, to bude remeselné pivo. Napríklad z nejakého veľkého pivovaru zrovna spomínanú Zlatý Bažan Dipu, alebo Master Plzeň Ipu, alebo ja neviem, Bernarda Ipu, trebárs Bohemianel. Kto to z vás pil? Ja som pil. Chutilo vám to? Nechutilo, že? Nie, ináč Bohemianel z Bernardu chutí. Nie, Bohemianel chutil. No, dobre, teraz nekože v porovnaní s ostatnými pivovármi, slovenskými malými pivovármi, videli ste tam nejaký rozdiel v tých... Dobre, dajme tomu, že zostajme pri tom IPA. IPA je teraz momentálne móda, posledný rok, dva, tri na Slovensku, poleží ako podľa mňa najpredávanejší pivný štýl. Neviem, ako v ostatných pivovar u chalanov, u nás jednoznačne. A vidíte v tom nejaký markantný rozdiel, že OK, že idem, alebo vidíte v tom nejakú výhodu, možno nevýhodu v tom, že idem niekde, mám v dostupnosti Bernard Ipu, alebo Zlatý Bažan Ipu, myslím, že Zlatý Bažan sa ani nebotlovala. Nie, tá bola len... Ale dobre, ale dajme tomu Bernard Ipu, tá sa botluje, tak vidíte v tom nejakú výhodu, že môžem ísť, kúpiť si Bernard Ipu, alebo si idem do nejakej lokálnej pivoteky a kúpim si nejaké možno trojnásobne drahšie remeselné pivo, ktoré viem, že tá značka mi zaručí to, že fakt to pivo je dobré a mám ho rád, že vidíte v tom nejaký rozdiel, alebo vidíte v tom nejaký benefit vôbec? Či? Dada, vyber si niekoho. Ja som pila som Zlatý Bažan Ipu na termálnom kúpalisku, kde bolo Čapova nabola. A aká bola? No, bola rečia minimálne. Taká vodovejšia, taká... Tá chuť tam chýbala, hej, bolo to lepšie ako štandardný, trebárs, ja neviem, nejaké pivo, obyčajné pivo, dajme tomu ležiak alebo akékoľvek, ale samozrejme nebola to tá IPA, ja by som si to osobne vo fľaši nekúpila. Dobre, a keď teraz opustíme Zlatý Bažan, aby sme zneboli, lebo je celkom populárne sa návažať do konkrétneho pivovaru, ale keď to zoberieme tak, že, a možno aj kdokoľvek iný, ne, že teraz my budeme len, že vás nutím diskutovať, ale vidíte vy, alebo niekto z vás, význam v tom pre vás, ako pre konzumentov, keďže ste tu všetci
tu zesvrš, čo je remeselný pivovar, tak predpokladám, že to remeselné pivo máte rady. Vidíte nejaký význam, že nejaký veľký gigant príde treba s IPO? Ja by som v tom videla pozitívny prínos práve pre tie remeselné pivovary, lebo ľudia, ktorí už sú unudení z tých zlých pív, z tých obyčajných, klasických, gigantických ležiakov, tak ovoňajú k niečomu inému a možno sa začnú skôr zaujímať o to, čo to je a ako to má chutiť. Cestu, cestore. To je pekný názor, chlapci. Čo vy na to, Jožko, povedz mi, ty si ticho celý čas. Ja by som ešte k tomu dodal, že je to fajn, ak to urobia tak, ako to má chutiť. Ale ak to urobia tak, ako to urobili, to bolo fakt, ak si jedno z mála pív, ktoré som vrátil. Mal som z toho jeden glog a to som musel vrátiť. To bolo hnusné. A trošku to súvisí aj s tým, čo hovorili chalani, že veľa sladkov sa púšťa do vecí, čo nemá šajnu, ako majú chutiť. A na Slovensku, či v Česku síce je 400 pivovarov, ale nepovedal by som, že každý z nich varí IPU, ktorá sa dá piť, lebo to s IPU nemá moc spoločného. Proste sú tam chmely, ktoré tam nemajú byť, alebo to jednoducho to nechutí, ako IPA má chutiť. Takže asi tak. Ja si myslím, že to zase o tých číslach, lebo čo ja mám, nebudem menovať tie zdroje, tak páni zo Zlatého Bažantu, keď sme už pri tej IPE. Asi to si to náhodne pripravíme, že budeme sa o tom baviť. Že oni chodili si kupovať normálne všetky dostupné IPY, ktoré sú na slovenskom trhu a robili si normálne, každý pondelok ráno mali veľkú schôdzku, koštovali tieto IPY, robili si poznámky a robili si proste, na základe toho sa chceli dospieť k nejakému produktu, ktorý by aspoň sa trochu dostal na úroveň toho, čo sa síce nepodarilo, čo sme síce radi, ale ako je to nemilé, ale proste podľa mňa tie čísla ich nepustili, lebo keď chcete mať nejaký ten margin, aby ste na tom zarobili, alebo aspoň jak Peťo hovoril, že by mohli ísť dole, lenže podľa mňa akože mohli by rátať s tým, že budú mať väčšiu stratu, že toľko na to nezarobia, ale zase teoreticky oni by museli minimálne sa dostať na tú nulu a tým pádom dať vyššiu cenu za to pivo, čo oni si nemôžu v tých podnikoch podľa mňa dovoliť, lebo tam by to pivo nikto nekúpil. No podľa mňa práve v tých podnikoch si to môžu dovoliť, lebo to je akože jeden z dôvodov, prečo podľa mňa to pivo nešlo nikdy do fľaše ani do plechovky. Oni akože to zakrili nejak tým, že ja ani neviem, či to oni vôbec niečím zakrili, ale podľa mňa práve tento ekonomický dôvod bol za tým, že ako náhle to náplníš do tej plechovice alebo do tej fľaše, tak navyšuješ cenu o ten obal, o to plnenie, o tú distribúciu, neviem čo, o to, že to stojí niekde v Tesku na sklade. A keď to proste zavezeš v kegu priamo do krčmy, tak to máš akože najekonomickejšiu cestu. Čiže ja si myslím, že toto je možno tiež jeden z dôvodov, ktorý ich primel k tomu, že to do tej fľašky nedávali. Pričom napríklad špeciály, ktoré mali predtým, hej, napríklad ten medový porter, takže ja sa priznám, že mi chutí a každý rok som si kúpil aspoň jednu fľaš, tá nedala sa kúpiť jedna fľaša, tuším 4 naraz a vždy som si to kúpil, lebo z čistej také zvedavosti, či je to stále také isté, jak predtým a to robili celkom v pohode. Podľa mňa to nebolo, že zle pivo, dobre, to bolo v pohode pivo. Dobre, páni, ja vás prerušujem, vrajme tú otázku z publika. No nemám otázku, ja by som sa chcela skôr zapojiť, že ja som krčmárka teda, z Žiaru nad Hronom, z malého mesta a bolo tu teda veľa otázok, na ktoré, alebo teda tém, ku ktorým by som sa mohla vyjadriť. A prvá bola, že či treba propagovať, že je to remeselné pivo a vysvetľovať ľuďom štýly. Podľa mňa treba, lebo ja keby som len povedala, že a viete čo, máme tu také pivo, také a to stojí 1,50 €, to stojí 2 € a tak ďalej, tak sa mi na to každý vykašle, hej, a dajú si to europivo, na ktoré sú zvyknutí, lebo to nepoznali. Už mám predaných okolo 200 druhov piva, krčme, ale každé jedno vysvetlím každému. A takisto aj zákazníkov si roztriedím podľa toho, že ochutná každý aj tú IPU, ležiak a už viem, že tento pije iba ležiaky, iba mu nechutí, tak mu budem núkať ležiaky, hej. A podľa mňa treba tým ľuďom o tých pivách hovoriť a ja sama chcem o tom pive vedieť, čo v ňom je, aké je, ako je varené. Podľa mňa je to dôležité, lebo ja aj vidím sama, že keď robím ja, tak predám inak tie špeciály, predávam aj europiva, sa priznám, a predám ich inak, ako ich predá čašnička, brigádnička, ktorá o nich dokopy nič nevie, hej? Že príde a spýta sa, že aké chcete, 12, 13, 15, 17, hej? Tak to je akože informácia. To poznáme. No, čo sa týka IPY Bažanta, tak
To by som určite nepredávala, lebo je to hrozné a nechcem si pokaziť meno týmto remeselným pivám, takže to určite by som nepredávala, ale 73 som predávala, už len kvôli tomu, že ide na to reklama, ľudia to vypijú a mám zákazníkov, ktorí pijú špeciály, nie každý si to môže dovoliť, nie každému to chutí a mám zákazníkov, ktorí chcú obyčajné pivo, príde, chce vypiť 10 piv a večer je spokojný domov, hej. A reklama je svinia, ale zaberie, takže predávala som aj 73 a predala som súd za 4 hodiny, hej, ten 30 litrový. Takže nemám prečo ako krčmárka ho nepredávať, že je to o tom, ale ja vám držím všetky palce, aby ste varili ďalej dobré pivo. A v podstate som rada, že varíte dobré pivo aj ľuďom chutí a robte to ďalej ako najlepšie viete. Ďakujem. My si dáme za chvíľku prestávku, na chvíľku na 10 minút. Vy, chlapci, môžete medzi tým kľudne za pani ísť a dohodnúť dodávky. Ja by som Imro len pred tou prestávkou ešte úplne rýchlo, nech vás nezdržujeme. Vy nás chce sa aj neísť na veckom. Vy ste v jakom meste? Žena. Nejde teraz o tie dodávky piva. V jakom ste okrese, alebo v jakom ste veľkom meste? Žiar nad Hronom. Žiar nad Hronom. Ono vo všeobecnosti je podľa mňa o to, že ja to hovorím z hľadiska krčmara, ktorý začínal s remeselným pivom tým, že som začínal na tom istom, čo vy, že sme v malom okresnom meste, to je to isté, Čierny kameň a tak sme v značnej nevýhode oproti tým väčším mestám, samozrejme. Úplne chápem a viem sa žiť do tej situácie, ktorú ste hovorili aj vy. My to máme ohodne ťažšie v tom, že sa tým ľuďom musíte venovať dvojnásobne viac. A ja som strašne rád, že existuje ešte k tomu krčmárka, ktorá sa venuje ľuďom tak, že im vie porozprávať o danom produkte, lebo takíto krčmári nám chýbajú. Lebo to, čo ste presne spomenuli, že brigadnička povie, že máme 12, 13, 14 a 17, tak takých krčiem máme na Slovensku, craft beer krčiem. Máme na Slovensku strašné hafo. A nevedia ponúkať pivo. V podstate tie craft beer krčmy niektoré ani nevedia vôbec, čo majú na výčape. Presne to odprezentujú tak, jak tá vaša brigadnička. A to je strašne zlé. A ja som rád, že existujú takí krčmári, alebo takí majitelia svedomití ako vy, že môžeme tam doviesť pivo a oni to takto odprezentujú, pretože o to nám ide. Ide ten výsledný produkt, ktorý vy máte tu na stole, tak 50% roboty sme odvedli my a ďalších 50% je na vás. To znamená, že čapovanie, skladovanie, prezentácia a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko je vaša robota, až kým to nedojde k tomu cieľovému zákazníkovi, ktorý proste ochutná to pivo a vracíme sa k tomu, chuci, nechuci a tak ďalej a tak ďalej. Čiže kľudne predávajte koncept, akýkoľvek máte, akýkoľvek chcete, je to úplne super a robte to aj naďalej tak, jak to robíte, že sa venujete tým zákazníkom a rozprávajte im o tom a naučte to ešte aj tie brigadničky a tých brigadníkov a bude to úplná topka. Zvláte slova. Dobre, kým sa rozvineme na tú prestávku, ja tu mám za úlohu vám dať otázku a prvý, kto bude vedieť na ňu odpoveď a povie ju asi obsluhe alebo dá na tebe. Tú otázku. Dám otázku a máte však to od vás prišlo, že máte, ako kto z vás vie, čo je to cenosilikafóbia? Kto bude prvý, kto to dá, cenosilikafóbia? Kto to prvý raz povie, dáde, dostane od... Lebo teba vidím to pred sebou. Strach drahého piva. Nahlas zakričí, čo? Čo? Hej? No, ja hej. Fakt? Dobre, po prestávke to. Niečo sme povedali. Po reklame. Myslíš, že už to vyteklo? Som, že... No, asi. Musíme si dať mikrofóny, keď pôjdeme dozadu. Dávame 10 minút prestávku. Kto vie, čo je tá fóbia, nech dobehne sem a povie to, alebo ja neviem, niečo. Tretia téma je,
máme dve témy za sebou, všetko, či nás ohrozujú giganti, čo je to craft pivo. A teraz je otázka, je slovenské remeselné pivo, alebo slovenský pivo z malých pivovarov. Drahé? No podľa mňa nie. Peťo, prosím. Ja? Nejaký názor? Ne. Asi ja. Ja aj ty. No. Ja som sa hneď čudoval. No. No podľa mňa nie je drahé. Podľa mňa tá cena je... akurát. Akurát v akých intenciách? Myslím, že náklady na výrobu remeselného piva sú o mnoho vyššie. A tým pádom, ja hovorím, že aj kvalita, ale čaká sa, že aj kvalita bude lepšia. Tým pádom aj cena by mala byť vyššia. Dáme napríklad tvoj názor. No ako samozrejme, remeselné pivo je určite drahší, či už tí náklady. Tuno je to spojené hlavne už od tých základných surovín, tak je to vlastne slad. Tuna se svedy majú vlastnú sladovňu, takže sú ešte lacnejší, takže môžu si to dovoliť. Samozrejme my, čo špekulujeme, sme kočovní, tým pádom vymýšľame, objednávame z celého sveta chmele, ktoré sú drahšie. Tým pádom vlastne aj výsledný produkt je drahší. Takže snažíme sa ponúknuť zákazníkom možno niečo viac. Takže možno niečo viac to aj stojí. Asi tak. Niekto z toho ešte? Ako ktoré? Ako ktoré? Ono, asi sa zhodneme na tom, že kočovné pivo je trošku drahšie, lebo ako, jasné, nemáme tie priame náklady, respektive tie náklady na pivovar a všetky veci, ale tým, že varíme niekde, tak sa to varí trošku drahšie. Ten náklad na to pivo je drahšie. Áno. Super, dobré. Ako je potom možné, že niektoré tzv. Craft beer pivo sa dá kúpiť aj za ceny, ktoré môžu konkurovať tým veľkým pivným gigantom? Aké? Nemusíme podľa... Kúpiš 0,3 piva... Povedz konkrétne, ktoré a meno. Dobre, môžeme sa baviť o tom, že kúpime v Tesku pivo Karpat. Tesko 50% zľavo. Alebo pivo, ktoré bolo vyrábané v pivovare Karpat. 0,3 za, myslím, že 99 centov, niektoré z nich. Ale potom vedľa nich, myslím, že aj Ikona sa napríklad predáva v Tesku. Aj... Neviem, Ikona, to bolo 10 eur za 4 tretinky. Mám taký 8. pocit. 8? Ale 7,99 konkrétne. Ale... Ja by som na toto povedal to, že... toto je podľa mňa najdôležitejšia téma momentálneho slovenského remeselného pivovárnictva alebo malého pivovárnictva, malých pivovárov, aby som nebrusil furt do toho remeselného piva teda. Cena piva na Slovensku je priamo úmerná zatiaľ momentálne tomu, čo ľudia chcú a sú ochotní za to remeselné pivo dať na tom výčape, to je jedna vec. Druhá vec je priamo úmerná tomu, čo daný pivovár do toho piva dáva, koľko surovín do toho dáva, aké slady, aké chmele, s akými kvasinkami pracuje a tak ďalej a tak ďalej. Čiže áno, Imro mal pravdu, kočovné pivovary sú najdrahšie, pretože nemajú stacionárne varenie alebo stacionárne varenie, nemajú svoju vlastnú technológiu, platia sa prenajmy, ktoré teraz bez pochlebovania toho, že sme v tomto priestore, tak nám napríklad tento pivovar má najlepšie podmienky na kočovné varenie na Slovensku. To nehovor, lebo teraz každý tu bude chceť variť. Však už neviem. Však povedal. Ale nie. Bez toho, že sedíme proste v pivovare Sessler, tak my myslím, že z našej pozície to môžeme povedať a môžeme to hodnotiť, lebo sme varili vo viacerých slovenských pivovaroch, vo viacerých českých pivovaroch a proste tento pivovar má pre nás najlepšie proste podmienky pre varenie piva, ktoré na Slovensku sú, lebo prihľadajú na veci, na ktoré určite pivovary neprihľadajú. To znamená, že keď chcete kočovať, tak proste tá cena toho nájmu je
50, 60 centov za pol liter, ešte v tóne máte suroviny, ešte v tóne máte spotrebnú daň, ešte v tóne máte daň, ešte v tóne máte daň zo svojho zisku, ešte v tom nemáte kopec ďalších vecí, rozvoz, distribučnú sieť a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a potom tá cena je proste strašne vysoká. Keď kočujeme konkrétne v tomto pivovare, tak sa prihliada na kopec vecí, na časový horizont, koľko strávite v tom pivovare času, koľko vaše pivo zreje v tom tanku a tak ďalej, a tak ďalej. Prihliada sa na kopec okolností, na ktorých druhé pivovare neprihliadajú, preto sa kočovníkom najlepšie varí tu. Ale cena slovenského piva je vo všeobecnosti vysoká. Ale je to len kvôli tomu, že tých pivovarov na Slovensku je strašne málo na to, aby sa vytvoril natoľko veľký aj medzi nami, kamarátmi a kolegami, konkurenčný boj, aby tie ceny klesali dole. Zatiaľ ľudia sú ochotní platiť za kvalitné remeselné pivo, tak prečo by tie ceny mali klesať, keď v podstate nevieme obsiahnuť ten dopyt, ktorý po tom remeselnom pive je, ani tie pivovary, ktoré existujú. Teraz ide o to, že aký pivovar, aká cena. Ten pivovar, ktorý má 5000 litrovú várňu, navarí to pivo lacnejšie ako ja, ktorý máme 200 litrovú várňu. To je každému úplne jasné. Sedí tu aj Rasty z pivovaru Lanius. Presne, o tomto sa rozprávame proste rok a pol. Presne vieme, o čom proste táto téma je, že tie malé pivovary sú tak, jak to je. Na Slovensku má väčšiu tradíciu, dajme tomu na tejto našej strane západnoslovenskú víno. To máte presne to isté. Čím je väčší vinár, tak tým tá sedmička toho štandardného vína, nebavíme sa o Limbachu a o Krakovanoch, ale bavíme sa o štandardnom víne, ktoré aj nejako chutí a tak ďalej, tak sa pohybuje, ja neviem, 4 eurá s daňou je nákupná cena sedmičky nejakého vína, ktoré už má nejakú štandardnú kvalitu. A teraz prídete k tomu malému, ktorý niekde v častej doma má malinké vinárstvo, nemáte šancu, aby ste tú sedmičku kúpili za 4 eurá, lebo to nie je možné. Kúpite ju za 8, kúpite ju za 9, pretože jednoducho inak sa tam hospodária so surovinami a tak ďalej a tak ďalej. Čiže slovenské pivo remeselné je drahé. Ja osobne za seba si myslím, že to bude mať klesajúcu tendenciu. Existujú na Slovensku pivovary, ktoré už majú teraz nadstavené podmienky na to, že kočovníci a malé alebo menšie pivovary pod 2000 litrov várňa, nehľadím teraz na výstav, na to, že majú 2000 litrovú technológiu, na ktorej uvaria, alebo 2500 litrovú technológiu, na ktorej uvaria 2000 litrov piva, tak už majú teraz nastavené dobré ceny. Napríklad taký Stupavar, napríklad Vývar, napríklad Cessler, majú nastavené už teraz ceny tak, že je to OK a my, čo sme menší, sa tomu začneme najbližšie roky len prispôsobovať, pretože neprežijeme. Nikto nezaplatí za to, že ja mám 200 litrový pivovar. Nehovorím, že to mám priamo úmera, že ty máš 2000 a ja mám 200, tak moja cena bude 10-násobná oproti tvojmu. Jasné, že to tak nefunguje, ale tie ceny budú klesať. A budú klesať vďaka spotrebiteľom a v prospech spotrebiteľov alebo finálneho spotrebiteľa. To znamená, že ten človek, ktorý bude chodiť do hospody a bude piť remeselné pivo, bude len spokojnejší, lebo tá cena podľa mňa bude klesať, nebude narastať. Pokiaľ teda sa nič nestane so základnými surovinami, to sa všetko samozrejme odvíja od sladu, od vody, od chmelu a kvasníc, ale myslím si, že ja si osobne myslím, že najbližšie roky to bude mať klesajúcu tendenciu, alebo najbližšie roky, najbližší rok, teraz a na budúci rok. A tým pádom, lebo je vidieť, však vy, čo ste tu, chodíte do pivotek, kupujete si české pivo. Hej? Pivotéky, dojdete do svojich lokálnych pivotek a 70% piva je české a nie je slovenské. A je veľký import na Slovensko českého piva len preto, že má na druhej strane cenu, akú má
a stále sa to distribútorom oplatí priviesť na Slovensko a stále sú lacnejší ako slovenskí remeselníci. A teraz si ináč, podľa mňa, klepol úplne, že klinickú hlavičke, že ako je možné? Na úkor kočovníkov, iba na úkor kočovníkov chcem povedať, že trend kočovného pivovarníctva tiež má určitý strop. A každý, kto kočuje, to vie, že tá práca má svoje určité hranice. Niekde začína a niekde končí. Niečo sa dá a niečo sa nedá. A jednoducho to, že slovenské remeselné pivovary budú klesať, a to budú klesať, tak sa odbúra jak import českého piva, lebo sa kvalitou vyrovnáme českému pivu a niekto nemôže povedať, že ne. A na druhú stranu, bohužiaľ, sa odbúra aj kočovné varenie piva, pretože bude natoľko drahé finálny produkt, že bude to musieť byť buď úplne šílenosť a totálne uletená vec, za ktorú budú krčmári ochotní zaplatiť, alebo proste ten kočovný pivovar neprežije. To znamená, že keď kočovný pivovar ide do toho, že idem robiť ležiak, akože nonsens, na ďalší rok, to nie je možné, proste to nie je možné, lebo neprežije, nepredýcha, nepredá ten produkt, lebo bude to toľko pivovarov a toľko produktov iných kvalitných, že to proste nebude absolútne možné. To je môj osobný názor. Nehovorím, že je smerodatný, ale je to môj názor. Ja som zvedavý, že kedy a okolko, že zlacne Hellstorka. Akože to je tak, že keď už sme pri tom, hej. Ja som len za seba, iba to, že my sme za od začiatku roka zlacneli dvakrát. Takže ja my už nastupujeme na túto vlnu a prispôsobujeme sa proste pivovarom, ako je stupavar a vývar. Pretože, tak to ste dobrí, Lebo musíme. Keď ale... chceš váriť, proste obie musíš. Ale ja si myslím, že porovnávať to s Čechmi to nemôžeš, lebo ako náhle tam náhodou, čo sa asi nikde nestane v Čechách, ale ako náhle tam príde euro, tak uvidíš ten rapidný, markantný nárast tých cien. Ja to neporovnávam všetko. Automaticky. Ja si práve myslím, že musíš porovnávať s Českom. Ja to vôbec neporovnávam s Čechmi. Ja to porovnávam s tým, že to české pivo má určitú cenu. Chalani, ja neviem ako vy, ale ja chodím všetky suroviny nakupovať do Česka. Distribútor, ktorý... Technológiu máme v Česku, aj väčšina slovenských pivovarov má Česku. Všetko máme české. Skúďme si neskákať do reči. Aj dane máme podobné. České pivo má určitú cenu. Ja neviem. Ja som chcel len povedať to, že české pivo má takúto cenu, príde distribútor, ktorý... Slovenskí distribútori šílené, pracujú s maržami 30%, čo je úplne hardcore, dajú na to 30%, privezú to na Slovensku a stále je to lacnejšie ako slovenské remeselné pivo. Toto som chcel povedať. Ne to, že poďme sa porovnávať ako s českým, akože ne, lebo Češi majú úplne rozbitý trh. A to, čo ty hovoríš, že euro, ja to chápem. Ten rozdiel, ktorý robí ale... tú cenu, ten rozdiel tej ceny je to euro. Dobre, môžem teraz trošku len jednu. Katka, dostala si odpoveď na svoju otázku? No ja si myslím skôr nie, ale mudro rozprávajú, ne? Prosím? Ja si myslím, že sa zbytečne utápate v ekonomickej oblasti. To síce váš životný povedal problém, tak si vydiskutujte, keďte vedľa nás. Zaujíma vás niečo zaujímavejšieho. Jedno je fakt, bola tu postavená otázka, veľké pivovary, malé pivovary, konkurujeme si, nekonkurujeme, ekonomicky stačíme, nestačíme. No v žiadnom prípade, ja to beriem, že keď bych sa na to pivo dal, tak to beriem ako svoje hobby. Prezentujem tam svoju robotu, prezentujem tam svoju značku a nemôžem kúkať, či ho tam od 10 talierov vádzajú. Alebo buď ty penáze na to mám, a dovolím si, čo si môžem dovoliť, alebo nemám a zavriem krám a hotovo. Tak sa stalo se slovenskými pivovármi, bolo na Slovensku 14 pivovárov, dneska máme sotva 3, nestačili ekonomicky, tak i len tí dva veľké pivovary požrali všetky, takže a zbytečne tu myslím, že sa rozptilujete nad tým, no ekonomicky nebudete stačiť tým veľkým pivovárom. Ani my nechceme stačiť. Ja som... Ani bych nebral, že sú vám nejakí konkurenti, oni alebo vy ich. Nie, my im nechceme práve, že stačiť. Ja rozumím, že ja rozumím, o čo vám ide, no, ale ja keď mám mikropivovár, tak to verím, to je moja osobná značka, že to ja sa prezentujem a tam daj. Ešte by vám nakonec takú poznámku, tak dobre si poznamenujem, že teda dobre sa vám varí. Sadové Sessler, vidíte, že je to pivovár moderné, vybavený.
chlapci sú tu vysokoškolskí vzdelaní sládkovci, sád je tu prvotriedny, takže myslím si, že ako bolo aj spomenuté, že podmienky lepšie na Slovensku nenájdete. Ja chcem len povedať k tomu, čomu ste ty vy povedali, iba poznamená to, že s Dánom už kočujeme 5 rokov po rôznych slovenských a českých pivovároch a keď sme sa rozprávali o tom, že kde sa nám tak, že dobre varí a že kde sme sa aj niečo naučili navyše toho, čo sme vedeli, tak je zrovna tu od chalanov. Takže ako tým, že oni sa pozerajú na pivo iným spôsobom ako my, my sa na to pozeráme z toho domovarictva, z toho, že čo sypať, v akom percente, hento, toto, tamto, chalani to riešia úplne cez niečo iné a naučia nás o kvasniciach, o kopec iných veciach, nás naučili veci úplne inak chápať a kopec veci nás naučili, takže my v podstate ďakujeme za to, že tu môžeme váriť a že... Kočúvať ďalej, keď sú spokojní s nimi. No, my nekočujeme ďalej. Ne. My sme tu, zatiaľ a dúfam, že čoskoro otvoríme svoje a budeme tam a najďalej sa budeme stretávať. Ja som sa chcel ešte troška k tomuto vyjadriť, že ja si myslím, že keď už toto všetko, čo bolo povedané, ja som nečakal, že bude toľko povedané, ale keď už toto všetko bolo povedané, tak si myslím, že mohlo by byť povedané aj to, že to české pivo podľa mňa vôbec nie je lacnejšie kvôli nejakým paranormálnym eurojavom alebo čo. To je čisto tým, že napríklad typický český pivo, mini pivovár, proste on vyrába ležiak. 2 druhy, 3 druhy, 4 druhy, 5 druhov, ale v podstate to isté pivo, len v rôznej obmene, plus minus tými istými surovinami. A podľa mňa, o čom sa my budeme baviť v najbližších rokoch, je optimalizácia nákladov. Možno niektorí z vás sa už s týmto slovným spojením stretli v uplynulých dňoch. A to je podľa mňa relevantná otázka. Optimalizácia nákladov je vec, nad ktorou by mal rozmýšľať každý zodpovedný človek v pivovare. V niektorom pivovare to môže byť priamo sládek, niekde to môže byť nejaký nákupca surovín, ale treba nad tým rozmýšľať. A ja zase teraz prejdem do takej tej filozofické roviny, že potom môžu byť pivovary malé, kočovné, alebo aj nekočovné, ale malé, ktoré proste nad tým nerozmýšľajú. Ktoré proste si povedia, že my sereme na optimalizáciu, že to sa nás vôbec netýka, že my robíme pivo, ktoré je nad vecou. Hej? A keď to pivo naozaj bude nad tou vecou, tak potom je to na tom zákazníkovi, že kúpim si to pivo, dostanem ho a budem mať nejakú cenovku, ktorá bude, čo viem, o 100% vyššia než bežné iné pivo z mini pivovaru. A teraz ja sa môžem rozhodnúť, že napijem sa a stalo to za to, že ne, akože chuci, nechuci, to, ja som už ďalej, hej, ako to, čo ja hovorím, tu beží pavúk, ale to, čo ja hovorím, nie, že ja som ďalej, to, čo ja hovorím, je už ďalej, to nie je, že chuci, nechuci, to je práve o tom, že stojí mi to za to, že každý sa musí sám za seba predsa rozhodnúť, že či mi to stojí za to. Človek, ktorý tiež si kupuje Mercedes, tak nerozmýšľa nad tým, že koľko konských koní kupuje, lebo keby mu šlo konskú silu, tak by nekupoval Mercedes, ale by kúpil Volkswagen Golf a najebal by do toho taký motor, aký to len zniesie. Hej. A to sa tiež dá spraviť. Ale... To už ale, som to strátila, ja. Ale ja, máš pravdu, to už som zašiel bokom. Ne, ale pointa je tá, že proste, keď sa bavíš... Ne, lebo fakt, akože... Báme sa o tej cene, ne? Naozaj, niekto povie, že má vysoký náklad, lebo že má vysokú cenu piva, lebo má vysoké náklady. Dobre, tak aké sú tie náklady? Môžeš povedať, za toľko som kúpil pivovar, taký mám prenajom priestoru. Ale to sú všetko veci, ktoré by mali byť plus minus rovnaké pre všetkých. Keď ty kúpiš dvakrát taký drahý... Ale nie sú. Ale, no tak potom si kúpil zle pivovar, keď si ho kúpil dvakrát drahšie. Alebo keď si v dvakrát drahšom priestore ako niekto iný, tak si
kúpil zlý priestor. Ale to je presne to, že optimalizácia nákladov, vieš, proste keď máš nejaký náklad dvakrát drahší ako niekto iný, kto má podobnú vec, tak spravil si chybu, hej, tak teraz musíš sa s tým nejak vyrovnať, tak máš drahšie pivo. No a o tom ja práve hovorím, že to nie je tragédia, to neznamená, že to... No ale je zase problém, buďme veľmi úprimní, je problém zóna dobrú čaštičku. Samozrejme. Aj my máme pivotéku a najlepší predávači sme tam my dvaja s manželkou, lebo nikoho iného tam nepustíme, pretože my vieme, čo predávame, my vieme, o čom to je. Takže ako... A hlavne ide o to. Je to jednu vec. Súhlasím s touto pani. Je to úplne jedno, koľko to pivo stojí. Uh-huh. Je to úplne jedno. Kto si chce kúpiť adidasky, si kúpi adidasky. Kto si kúpi to, kúpi si to. Na čo má, to si kúpi. Ale v konečnom dôsledku rozhoduje to, ako mu to vy ponúknete a ako ste to vy vyrobili, chlapci. A ja nemám problém, že na kazové pivo ani dve tváre, ani hoci ktoré iné. Pokiaľ je to kvalitné pivo. Okay. A tu ste počuli slovo moje... Takže Peťo, kvalitou piva, musíme presvedčiť. No. Celé to začína pri tom, že ty, celý čas to hovorí, to predávaš niekomu, či distribútorovi, či koncovému zákazníkovi do krčmy niekde. Potom je druhá časť reťazca, ten distribútor to musí predať, ten pivotekár to musí predať a ten krčmár to musí predať. Ale začína to všetko u vás. Ty môžeš predávať svoje, ale ja môžem predávať svoje pivo za 16 eur po liter, keď presvedčím tých ľudí, aby to odo mňa kúpili a budú mať ten pocit, že to investovali dobre tie peniaze. Toto je proste ako tá dôležitá stránka veci. Dobre, ale koncovým hráčom je stále ten človek, ktorý robí s ľuďmi. Áno, áno. Lebo ja som robil v tomto fachu 15 rokov. Ja som robil čašníka v hoteloch, v Michelin star reštauráciách a podobných záležitostiach. Takže viem, že keď mi povedal majiteľ, že dobre, počúvajte, máme tu víno za 150 eur, to som prehnal. Máme tu víno za 25 eur, máme víno za 15 eur. A 25 eurové je staré a potrebujem ho predať. Alebo povedal som možno zlý príklad, ale predávajte to drahšie a predajte ho. Fakt, ja som sa to naučil a je to naozaj vidno, keď ty tlačíš to víno, keď tlačíš produkt, tak ty ten produkt predáš, keď ho vieš predať. Nezáleží, či je drahší, či je menej drahší, ale keď ti povedia, aby si predal to, tak to predáš. Takže proste záleží to na tom koncovom zákazníku, v tom človeku, ktorý ten produkt predá. Takže chceš teraz povedať, že nepočúvajte obsluhu, pretože to vám predá to, čo mu sa končí expirácia, hej? Nie, ja som nepovedal, že je ochudobnená kvalita toho produktu, ale niektoré produkty proste sa, ten majiteľ sa tých produktov proste potrebuje zbaviť, či z toho, alebo z iného dôvodu. Takže tie produkty sú vždy 100% kvality, len záleží na tom čašníkovi, ktorý on predá. Lebo on má veľkú moc pri tom, aby ten produkt predal, ktorý sa on rozhodne, aby ho predával. Aby uprednostil nejaký, alebo aby niečo urobil. Takže je to na ňom. Dobre, máme tu asi publikum. Do you like to say something? Maybe? Yeah. One, I'd like to say yes, the price of beer in Slovakia is too high. No, ja budem prekladať. Hovorí, že naozaj pivo, ako cena piva na Slovensku je drahá. Where I come from, when I started my brewery in America, we have set prices. You couldn't sell your beer for more, you couldn't sell your beer for less, because that's the industry standard. Že on keď predáva, keď má pivovar v Amerike, keď tam predávajú ceny, tak tam není marža, nedá sa predávať viac alebo menej, je tam proste nastavená cena. So when I started with 200 liters. And I could sell my beer for a certain price. So I had to strive every day. Every day I had to figure out how to get better pricing. Takže on keď má aj malý pivovar, vždycky je to rovnaká cena, tak on každý rok, každý deň musí rozmýšľať nad tým, ako predať svoje pivo za čo najlepšiu cenu. Jak dá zapracovať na cene, ale aby tá kvalita bola rovnaká. I had to save my money so that I could buy larger quantities of grain, larger quantities of hops, so I could bring my cost to produce down, so I could compete. A ty pádom musí tiež rozmýšľať nákladok, aby šli náklady dole, aby mohol kúpiť kvalitnejšie suroviny. So as we grew, when I finally was able to purchase a 20 hectoliter brew system, I could then buy 10,000 kilos of grain in my silo, and I could bring my prices down, and I could make more money. But
the most important thing was not the price. The most important was the quality. From 200 liters to 2,000 liters, my quality had to be perfect every time or I could not compete. No, tam teraz to trošku dlhšie bolo. V zásade tiež hovoril, že môže mať malý systém, väčší, kde to denne ani tak smiešta, takže aby som ja si zapamätal, čo povedal, že proste môže teda nakúpiť nejaké suroviny, ale hlavná vec je nie cena, ale kvalita. Musí byť kvalita stála a kvalita musí byť vysoká. And I appreciate the gypsy brewers in this country, they're moving the industry forward, but someday they're going to have to figure out how to either purchase their own breweries or get better deals for producing the beer, because it's not the customer. The customer doesn't care how much it costs you to make it. They only care about, if I pay €3 for a beer, it better be damn good, because it should only cost €2. No, a teraz takto, že on si veľmi váži kočovných pivovarí, pretože posúvajú biznis dopredu. Ale povedal aj to, čo tu aj odznelo, že zákazníka nezaujíma, kto má aké náklady. Zákazníka zaujíma to pivo, zákazníka zaujíma, že či chce, má peniaze, či môže dať na to. Ja by som túto tému trošku uzavrel, lebo sme sa rozkecali, ale môžeme pokračovať ďalej a Katka sa možno dozvie aj odpoveď na svoju otázku, lebo v tej téme sa bavíme o tom, že dobre, máme teraz pivo, majú piva, remeselné, malé, poctivé, majú mať svoj priestor treba v takých supermarketoch? Jožko, ja ťa musím poprosiť o odpoveď. Áno. Ja si myslím, že bolo by to možné, ale určite by chcelo oveľa vzdelanejší personál. Museli by mať napríklad vybavenie na to v supermarketoch, lebo ako náhle by to považovali ako normálne piva, ktoré sa priemyselne vyrábajú a nevedeli by ani len ako to skladovať, tak určite by nedošiel ten produkt v danej kvalite vlastne k tomu spotrebiteľovi a oni by potom ani nevedeli, aká je naozaj snad tá kvalita toho piva. Takže ak by to aj išlo do supermarketu, tak fakt vybavenie by to chcelo. Ale najlepšie, ak by sa to, teda, podľa mňa by bolo celkom dobré, aby to ostalo zase normálne v takýchto malých tých pivároch, špeciálnych pivárniach, lebo keď človek je pivár naozaj, ja nemyslím tým, že iba pije pivo, niektorí sa tak nezývajú, hovorí o sebe pivári a pijú klasiku, bažanta a podobné, ale keď naozaj pivár a chce vedieť viac o tom pive, tak príde do pivotéky a tiež zase tam ten človek nepríde o tom, že chutí mi to, nechutí mi to, ale je to o tom, že on chce viac vedieť o tom pive. Pre ňo je to, čo máš život pomaly, chce vedieť viac o tom produkte, tak už sa to tam aj opýta. Chcem toto, tamto. A kebyže chce iba pivo, že bažant alebo podobné, príde do toho supermarketu, tam si to na cedulke prečíta, že je to 10, 11, 17 a koniec. Ďalej to nerieši. Ale fakt, keď to stane v tých pivárniach, tamto ľudia budú považovať za také body, kde si môžu kúpiť kvalitné to pivo, vysvetľujem o tom pive, môžu sa tam porozprávať s ďalšími ľuďmi, ktorých baví pivovarníctvo alebo iba pitie toho piva a podobne. Takže môže to byť v supermarketoch, ale určite označené, určite tá výbava by tam bola, určite ten personál, ktorý by tam vysvetlil podobné, ale asi viac tých pivárniach by bolo lepšie. Dobre, Tomáš, ty? Ja si myslím, že také pivo v supermarketoch nemá čo hľadať. Absolútne. Kvôli čomu? To pivo v podstate, tá podstata je tam taká, že tie supermarkety, tak ako zanikli malé lokálne obchodíky, kde bola vynikajúca atmosféra pre ľudí a vznikli obrovské terária ako supermarkety, tak to pivo, ktoré je varené malými pivovarmi, by malo byť jedine v pivotékach, že tí ľudia o tom vedia niečo. Supermarket je niečo, čo máte na pulte pri 30 stupňoch v lete. V podstate je tam teplo, napísané na etikete nepasterizované, nefiltrované, čo samozrejme je blbosť. Alebo jemná pasterizácia. Šetrná. Šetrná pasterizácia. Hej, máme tam 100 kg chmelu na 1000 litrov piva, lebo to konzervuje. Čo je tiež blbosť. Alebo unikátne trojité chmelenie. Čo tiež blbosť. A podľa mňa to pivo nemá čo robiť. Pivo má byť malé pivo z malých pivovarov, alebo remeselné pivo z malých pivovarov. Má byť v pivotékach, ktoré sú na to špecializované. Ktoré majú chladiace boxy, ktoré majú vitríny, kde to pivo, ktoré majú zamestnanca, ktorý o tom pive vie povedať.
lebo keď prídem niekde do... A stalo sa mi aj to, že som prišiel do pivotiky a povedal som barrel wine, že chcem nejaký veľmi kvalitný a proste zamestnanec nemal šajnu, čo to je. Povedal len, že my máme toto, toto, toto a boli tam 4 barrel wine medzi tými desiatimi. Ale môj názor nemá to čo hľadať, absolútne nie. Nie, obrovské reťazce ako Tesco, a narážame na Karpat určite, všetci. Ja nenarážam na Karpat úplne. Hej. Ale nie. Alebo na Ekonu. Ani na Ekonu, to hovorím, že ten obchodík, ktorý predáva to pivo, musí mať nejakú atmosféru. Tie veľké predajenia atmosféru nemajú žiadnu. Hej. To je proste konzumná spoločnosť, ktorá príde a proste vidí tam 1000 druhov piva, no dobre. No, tak... Ako súhlasím s tým, asi tu bude nejaká poznámka z publika. Ja len bych súhlasil s pánom, fakt je jeden, že fakticky by ste si s tým svoje piva degradovali. Degradácia, absolútna degradácia. Strkať tam, máte svoju pivotéku, tam ide človek, ktorý pivu rozumí, ktorý si sa zaštakovať manéžer. Na ďalšiu vec idem reagovať, že tá cena nie je rozhodujúca nikdy. A človek, ktorý chce pivo, si ho kúpi. A vždy si ho kúpovať bude. Ja mimo iného som robil pivovare. Nám keď vybrali Tesco, Lidl, henty, obchody, zebrali pivo pod cenu, ktoré sme im museli dať, na ktoré sme nezarobili ani korunu. Oni to lacno predali v akcii a to bolo všetko. A ešte budem reagovať na jednu vec, že keby tí v tom bažante, namiesto toho, čo si kupovali pivo na ochutnávku, vrazili tie peniaze do chmelu, tak tá IPA by mohla byť niekde úplne inde. Ja myslím si pri tom ono množstve, ale... Však... Ne, ale aj ako... Aj 3 kilá pomôžu. Ak sa musíme vrátiť zase k bažantu IPA, tam je to celé podľa mňa o tom môj názor, že keby urobili dobrú poctivú IPU v tých kvanty, tak jak to spravili, tak bežný konzument im to nebude byť. A tam je práve tá schizofrénia tých veľkých, že proste urobím niečo, čo je populárne teraz, alebo čo je ako keby proste poctivé pivo, neviem, ako to privilegirovať. Neurobím to dobre, lebo by to môj zákazník nezobral. Ja ale čo to... Že ich zmýšľanie nie je o tom, že urobiť dobré pivo. Oni potrebujú v podstate... Niečo, priživiť sa na nejaké... Oni potrebujú niečo módne, čím akože niekoho dobehnú, aj keď nedobehnú s tým nikdy nikoho. No potom je ešte cesta, aj keď teraz sme zase odbočili od supermarketu, no potom je cesta, jak to robí Otakringer. Otakringer má veľký pivovár vo Viedni a popri tom v rámci toho areálu je jeden malý v úvodzovkách remeselný pivovár. Majú svoju linku piva, ktoré proste varia. Varia to naozaj malým, tu mám pod tradičným. Máte, ktorý ticho povie jeden pán nieco. Ďakujem za slovo. Ďakujem za slovo. Ja v tom až taký problém nevidím, že by kvalitné pivo bolo dostupné aj v Tesku, alebo v Bile, alebo v hociakom supermarkete. Proste keď ten zákazník ide na nákup, tak si kúpi aj dobré pivo. A nemusí si kúpiť nejakú žumpu a nemusí sa trepať cez pol mesta, alebo do okresného, alebo krajského mesta, do nejakej pivotéky, aby si mohol kúpiť dobré pivo. To by bolo podľa mňa super. Ak sú tie cenové podmienky nastavené pre každého, či je to malá pivotéka alebo veľký reťazec rovnaké, tak nevidím v tom žiadny problém. Len to je práve ten problém, že keď sú tie cenové podmienky tak nastavené. To sa už dostávame ale do ekonomickej, nie nejakej akože no, teoretickej alebo... No však alebo tá ekonomická... A o čom sa tu teraz bavíme? Však ekonomická stránka je... Je úplný no, základ. No otázka bola, či by bolo fajn mať craft pivo, alebo teda dobré Tesco... pivo vo veľkej... Vo veľkom samozrejme, obchodiaku. Že by to bolo dobre. Každému by to vyhovalo, ale keď to Tesco jednoducho také podmienky nedá, tak potom ja sa môžem na to akurát tak... Hej. Čiže o to ide. To je veľmi jednoduché. Veľmi jednoduché. Priamo čia. Kto ide do toho Tesco, ne? Však sme tu cestovaní ľudia, Tesco USA. Respektive Tesco ako Veľká Británia, prejdete sa po nich a sú tam remeselné pivovary. Akože aj v Amerike prídeš... Môže dovoliť to teraz od 3 eur za pivovar. Ja som dohodil, Ikona väčšiny proste na Slovensku Brúdok prerába v Teskách a vyrába pivo pre Tesco pod Tesco brandom, takže? Brúdok začal v Tesku a v Amerike v každom Walmarte máte perfektné pivo.
ktoré si kúpite, tak ako hoci čo iné, čo si tam kúpite. Takže keď tie podmienky budú nastavené takisto aj na Slovensku, tak to môže byť len plus minimálne pre toho zákazníka. Ale odzdela tu jedna vec, ktorá podľa mňa a podľa nás všetkých, ak budú tie podmienky také, že to pivo je tak finančné, jasné, ale že to pivo nebude vystavené nežiaducím proste vplyvom, bude to v hladničkách alebo proste v regáloch a to, že ty, a mohli by tí ľudia vedieť, ale v supermarkete nikto ti nikdy nepovie proste o tých produktoch, lebo je toho veľa. Veľké pivo, malé pivovary momentálne niektoré v Amerike, čo sú, tak sú v takej veľkosti, ktoré je napríklad na Slovensku Urpiner alebo Steiger, hej. Čiže tá nemá absolútne zmysel sa takto nad tým zamýšľať v tomto roku, v ktorom sme 2017, Slovenská republika, toto je úplne irrelevantná otázka, podľa mňa celé, akože pivo v supermarkete je úplná hlúposť, lebo proste ani supermarkety na to nedozreli, ani my sme na to nedozreli, my na to nemáme technológiu, oni na to nemajú mindset, pretože sú úplne v nejakých iných krajinách ich neschopní manažeri, ktorí nedokážu si svoj vlastný rajón usporiadať, tak si nie sú vedomí toho, že ako dostať kvalitný produkt do svojho obchodu a im to jedno. Im je to jedno. Hej. Lebo sú neschopní manažeri. Kvalitné pivo. A aké majú podmienky pre malé pivovary. Čiže to je podľa mňa otázka strašne neuveriteľne akože vopred v čase oproti tomu, čo my tu teraz zažívame, že o 10 rokov sa o tom môžeme baviť. Podľa mňa. Meču? I agree that supermarkets are not the best place to sell beer, craft beer. In Colorado, supermarkets are not allowed to sell full-strength beer. So, a supermarket can only sell 3% alcohol beer or less. Because we have a well-developed liquor store model in Colorado. Other states... Meču, I will. Sorry. Súhlasím s tým, že supermarket nie je to najlepšie miesto na predaj kraftového piva. V Koloráde, alebo asi v Amerike, je možné predávať reveselné pivo iba, ktoré má 3% alkoholu a menej, pretože je vytvorená sieť takzvaných liquor storov, ktorých sa predávajú, nemusí to byť pivotéka, ale proste alkoholových obchodov, kde sa proste predávajú piva vyššej voltáže. But, nie je to ale Oregon, teraz sa bavíme o Koloráde teda, konkrétne. But the liquor store market is well developed. If a pivotéka calls my brewery and says I'll take 4 bottles of this, 4 bottles of that, and 4 bottles of this, I can't stay in business. In Colorado, when a liquor store orders from me, a private, you know, family-owned liquor store will take 10 cases of this beer, 10 cases of this beer, and 10 cases of this beer, and there's 150 liquor stores that will buy from me. Make so in slow... Okay. Že je to rozdiel medzi Slovenskou a teraz Colorado pivotekou, keď na Slovensku hovorí treba aj o nás, kúpime 4 fľašky z toho, 10 fľašek z toho, 8 inde, od neho v Koloráde kupujú 10 bedniček tohto, 10 bedniček toho, 10 bedniček toho. So, in Slovakia right now, the only place to sell a large enough volume to sustain a medium or larger size brewery, you must sell to a grocery store. Now, if we can develop the pivotecas and minimum orders, force a pivoteca to buy 10 cases of beer, then a larger brewery can stay in business. Until then, we have to use grocery stores. They're not perfect. No. But it keeps us in business. Že jediné... Ja by som len k tomuto chcel niečo, vypočul som si chalanov a... Prepáč, že momentálne jediné schodné pre stredný pivovár je predávať pivo v potravinách. Vyhol sa slovo supermarket v potravinách, lebo tí objednávajú po bedničkách. Pivotéky sú, v zásade je to dobré, ale nemajú taký ťah na bránu, nechodia k ním chodiť ľudia kupovať jak do potravín a nekupujú tých piv veľa.
to môžem z vlastnej skúsenosti potvrdiť, že naozaj nepredávam 10 bedničiek ktorého kolektíva od týchto chlapcov týždenne. Ja sa chcem len povedať to, že si myslím, že je to na každom pivovarníkovi, na každej značke piva, ktorá sa vyrába na Slovensku, je to ich osobná vec, ako si zvolia obchodnú taktiku a jak budú narábať so svojím produktom. Či ten produkt má byť určený len pre, alebo má nejaký marketing nedostupnosti teoreticky, že teda bude v pivotekách a bude len v malých. Si povedal ty, že niekedy dojdeš do pivoteky, ani ten z tej pivoteky sám nevie, čo tam vlastne v tej ladničke má, že on vám aj nevie o tom ani porozprávať, ani nič. On to robí len preto, lebo teraz je to v móde. To isté sa vystáva aj to, prečo by Tesco alebo veľký reťazec nemal predávať krabie. Prečo ne? Však doteraz sme sa rozprávali o tom, že chceme ľuďom približiť remeselné pivo. A teraz to zakopeme tým, že budeme nosiť do pivotek 4 fľašky? Prečo? Jako ja som za to, aby sa predávalo pivo v supermarketoch. Prečo ne? Ale, je tam strašne veľa ale. Je tam ale to, že nie, že skúsený personál, ktorý vás bude obsluhovať a povie, že toto je Berlivajn a toto je hento, hento. Ne. Chlaďáky. Auto, ktoré ide od vás z pivovaru, nech je chladené, nech oni majú chladiarenské boxy, nech majú chladený sklad a nech majú chladené ladničky, do ktorých vy dojdete ako klasickí zákazníci supermarketu si nakúpiť rožky chleba a mlieko, základné potraviny a chcete si kúpiť craft beer. Prečo ne? Prečo ne? Ale majte na to skladové podmienky. Ja som toho zástanca. Prečo ne? Neverím tomu, čo sa deje teraz, že supermarkety predávajú nefiltrované a nepasterizované pivo, ktoré je položené pri izbovej teplote v dolnom regáli Teska niekoľko mesiacov. Tomu neverím. Ja si to nekúpim, lebo som pivovárnik a viem, že to pivo to má za nejaký Samrail, ktorý má 4% alkoholu, že to má za 2 dní za sebou. Nepresvedčí ma nikto o tom, že ne. A môže byť uvarené akokoľvek, môže nad tým neviem čo robiť, meditovať kľudne, ale proste ne, na čo? Ne. Čiže proste keď idete do Teska, kúpim si craft beer z chladenej chladničky, prečo ne? Ja som za to. Kľudne nech je Bila, kľudne nech je Lidl, kľudne nech je hento, ono, tamto, nech sú tam chladiaky, nech je tam poctivé pivo a nech približujeme remeselné pivo, slovenské remeselné pivo a hlavne nech to približujú pivovary, ktoré na to majú. To znamená, my malinký a máme malinkú kapacitu. Nemáme na to možnosť vyvážať a obhospodarovať také veľké markety, jak je napríklad Tesco alebo je napríklad Bila. Ale sú pivovary, ktoré majú automatickú alebo plnú automatickú stačačku fľašiek a majú na to, aby obhospodarovali takéto markety. Prečo by to nerobili? Kvôli čomu? Jako ja v tom vôbec nevidím žiaden problém, ani žiadnu akože nejakú... Za tých podmienok, že sa zachová kvalita toho piva. Samozrejme. No tak dobre, Peťo, ale to hovoríš o nejaké utopy potom. Akože, prečo? Lebo to na Slovensku neexistuje zatiaľ. Ale keď market má o to záujem, dobre, prečo ale... by nám nevytvorilo proste predané podmienky? No tak, ale však sa ich pýtaj, prečo to nevytvárajú? Ale ja to vyrobím tak... No tak potom o čom sa tu bavíme? Lebo zatiaľ také podmienky nie sú, tak o čom sa tu bavíme ale potom, vieš? Ja ti len hovorím, že to, čo ty vravíš, je utopia. To ja hovorím, že u nás v roku 2017 na Slovensku toto je utopia. Dobre, chlapci, máme tu otázku z publika. Jedna rýchla otázka, iba bavíme sa tu o tom, že je to problém, nie je to problém predávať to vo veľkých supermarketoch, teda ja by som navrhoval iba možno jednu otázku ohľadne, nie je to obchodný reťazec, je to zatiaľ iba jeden obchod asi, Jeme v Bratislave, kde teda predávajú hodne týchto rôznych remeselných craft beers, alebo akokoľvek to nazveme. Niektoré sú v chladiarenských boxoch, poviem konkrétne, tam bol Matuška a ostatné, je to veľmi maličký chladiarenský box, všetky zvyšné sú v bežných regáloch. Samozrejme, nie je tam poradenstvo ohľadne toho, že ako kto by si mal nejaké pivo kúpiť a tak ďalej.
Príde mi to celkom fajn, lebo viem tam prísť a viem si tam kúpiť to pivo bez toho, aby som musel ísť, dajme tomu, na nejakú webovú stránku a tam si naklikávať košík a platiť dopravu a neviem čo všetko. Čiže v tomto ja nevidím problém, ale aký je váš názor? Napríklad na jeme konkrétne, hej? Lebo ja, napríklad pri jeme narážam na jeden základný problém, že proste tam je to pivo na mňa príliš drahé. Proste ktorékoľvek pivo vieme, hoci ktoré z nich, proste viem si ho kúpiť inde a lacnejšie a viem presne, kde by mám v Bratislave, čiže nemám s tým problém, ale jeme tiež v Bratislave, čiže... Tak. Nejde. Teraz nejde o to, že lacnejšie, lebo... No mne o to ide. Jasné, že ide, ale začiatok toho je... Aha. Dobre, kde inde si vieš kúpiť pivo takéhoto typu? No, ale musíš konkretizovať, lebo to je práve to, že ja sa rozhľadnem po tom regále a vidím jednotlivé piva a podľa toho, ktoré zrovna by som chcel, tak že každé z nich si viem kúpiť inde lacnejšie. To je... by som mal takú doplňujúcu vec, možno, že napríklad ja by som si veľmi rád vedel alebo chcel teda kúpiť pivo aj Sessler, ktoré je veľmi málo zastúpené, či už v krčmách, či už v obchodoch, hoci kde. Na Šancovej, na Šanci, Hostinec na Šanci. V Trnave poznám jeden podnik asi. No, o Bratislave sa bavíme teraz. A pivovar je priamo podnikom a predajňa, ale vieš. No. A v Trnave nechce robiť konkurenciu tomu, že tu máme najväčšieho odberateľa. To je tým, že není viacej v Trnave. A vieme konkrétne, by sme museli komunikovať s drink shopom, alebo kto jeme beru piva len čisto cez drink shop. A teraz my myslím jeme. Ne, ako sa to mám povedať, neotáčka. Takže drink shop bere cez... Jeme, ako som bola naposledy, neviem, čo mám. Viem celkovo... Ale však sme potichu a počuje už všetci, nie? A vieme celkovo, keď pozrite do regálu, tak je tam ikona medzi nechladiacimi a potom sú tam klasické piva a v chladničke je Donovalský pivovar, čiže Počiatek, jeme Kaliňák. A potom v chladničke je ešte Andorkovo. Ale podľa mňa, neviem. Podľa mňa... Ja som sa chcel vyjadrovať. Podľa mňa nemusíme sa vôbec baviť o tom. No, nieč, neviem, ja už to povedal. Hovorte vy ostatní teraz, nie? No, že keď už sa stretli s tým Počiatkom, teda... Počiatek, Kaliňák a Andorkodok, tak poď. Takže už sme všetci brali do hoby, už som spadol do jedného vreca s týmito dvoma pánmi, výborné. Ale ne, ako vravím, že problém, čo vieme s tým, áno, prelalo sa tam moje pivo, určite v malom množstve, len je to tým dané, aj tie ceny sú dané tým, a že je to robené cez distribučnú spoločnosť, takže vlastne na tom je dvojitá marža, lebo on to kúpi od nás, a potom on to predá tomu jeme. Takže tým pádom, keby sme išli, my rovno priamo rokovali s tými potravinami, tak tá cena bola určite menšia. Lenže kdež to pre... Áno, dá sa to. Dá sa to, len je to v malom množstve. A hlavne, áno, jak ste povedali, tá hladnička je tam taká malá preto, lebo moje piva sú nefiltrované, pasterované, takže do tej hladničky idú iba nefiltrované, pasterované piva. Lebo ináč by sme nedovolili dať do regálov. A to je to, čo som zase hovoril ja, že na Slovensku proste supermarkety stále ešte nedozreli do také dospelosti, že by náhodou niekomu napadlo, že možno by bolo fajn zamyslieť sa nad tým, že ponúknem nejaké v pohode pivo za v pohode cenu. Zatiaľ proste všetky slovenské supermarkety, každý jeden slovenský supermarket, hoci kde, v hoci ktorej obci, hoci ktorej značke, rozmýšľa nad tým, jak vykúchať vaše peňaženky, čo najviac, jak to len ide. A nikomu ani len nenapadne rozmýšľať nad tým, že niečo kvalitné vám ponúknuť. Nie, vôbec. Ani takú trochu. Nič. Samé hovná za čo najvyššie ceny. Tak toto ide. Hej. A to je aj to jeme. Že oni tam dávajú aspoň kvalitu, ale zas to potom stojí toľko, že ja tam môžem ísť na nákup a vysoliť celú výplatu za to, že budem 3 dní jesť, hej? V extrapolácia, hej, akože... No. Ja som s nimi komunikovala osobne, proste som došla tam tým, že nejdem cez drink shop, ale idem priamo cez nich. A vieme, mi bolo povedané, že príliš drahý na to, aby nás mohli podávať. No, nech sa páči. A pritom Sessler je o mnoho lacnejší, no, ako, dáme tomu, Anortodok, lebo sa stávame... Ty si to vyzeráš kaso. Používam to vlastne tam ako jediný asi...
na dušné nikto. Či bol si tam chvíľku, nebol si aj ty? Vieme, my sme boli úplne na začiatku. Na začiatku si tam boli, bol som hej. Ale ja tam nemám ale celé pivo každý deň, ja som tam tiež bol iba chvíľu. Ako no, tak akurát, keď tam dojdem, tak tam si akurát. Ale akurát neberiem... To tak, že oni mi vyslovene povedali, že by vieme nejakému manažerovi napadlo, že ja vezmem nejakého kamoša, ktorý sa vyzná v crowdbeare a teraz ja ho zamestnám na nejaký čiastočný úväzok, že počuj, ty sa mi budeš starať o chladičky s pivom a rob to za čo najlepšiu cenu a tak, aby aj zákazník bol v pohode, aby aj pivovar bol v pohode, aby sme všetci boli v pohode. To je úplná utopia. To je to, čo hovorím, že to sme úplne niekde, my sme úplne niekde inde. Tu neschopní ľudia robia prácu, na ktorú vôbec nie sú kvalifikovaní a potom tak vypadá, že proste... Keď na to prídeme, tak potom rozmýšľajme o tom. A nie o tom, že tu kedy, čo, nejaký čas. Proste ja napríklad, čo ja viem, chcem piť dobre pivo, hej? A tá pre mňa má zmysel pivná revolúcia nejaká, nech to znamená čokoľvek, keď mne bude prinášať čo najlepšiu dostupnosť, čo najlepšieho piva. Takže ja mám mne je jedno, že dokedy bude trvať. No nech trvá furt, ne? Nech trvá furt, presne. Nech sa páči. Ja súhlasím s Peťom, že v podstate toto nie je žiadna pivná revolúcia, to je normálny prirodzený vývoj. To je úplne normálne. Žiadna revolúcia. To nie je revolúcia a tým pádom nemá ničo končiť. Ja súhlasím chámy, čo povedali, a možno na to nadviazať, že revolúcia je o tom, aby my sme niečo zvarali. Vím, že môžeme sa snažiť, ale tých hladík jam to asi nezvrhneme. Nie, že by sme si zobrali lopaty, alebo sekery a kladivá, ešte tam niečo, alebo dismus niečo rozbúrať. Ale pravý, spýtna revolúcia podľa mňa by bol super, keby sa spýtna revolúcia stala normálna každodenná rutina. Že nejdem si kúpiť ekšiky, miky, anortodox, na seba sa nazvem, alebo Hellstork, alebo Kaliňáka. Alebo tak, ale idem si proste do obchodu a kúpim si, že keď si niekto kúpi anortodox, to je super, keď bude mať ale 4 fľašky anortoxu, 2, 6 seslerov, 2 Hellstorky, tak všetko bude kúpiť. Ale jaký moment si tomu dal? Stačí, keď to bude úplne normálne pre ľudí, že si to kúpia, takisto pred 10-15 rokmi nikto nevedel, čo je mochito. A teraz si mochitko dáva každý tretí človek, každý druhý deň. Takže nech to začína byť normálne. Dobre, ja by som asi týmto našu debatu ukončil, dúfam, že sme vás moc neunavili. A bude otázka. Ja by som sa ešte takú poslednú otázku spýtal. Že? Bavili sme sa o remeselných pivovaroch, o cenách a podobne, a že aký je váš názor na pivovar Erb a ich ceny? To by som sa radšej nebal. Dobre, môžem začať. Ako za mňa bez komentára a Peťo povie, čo to je. Erb, pivovar Erb je podľa mňa krásny príklad toho, že polovica toho, čo sme sa tu my dneska bavili, nemá vôbec žiadny zmysel. Lebo oni môžu vyrobiť úplne klasický ležiak a predať ho za 4 eurá a stále sa ešte nájde človek evidentne, ktorý to aj kúpi a bude s tým spokojný. Čiže, ale to je super. Toto nie je super. Nepáči. To je dobré. Mne sa to nepáči. No, tak sa vám to nepáči. Dobre, odpoveď na otázku. Odpovedali sme. Dobre. Stále ešte niečo drahšie než anortodox. Dobre, každopádne, veľmi pekne. Ďakujem vám, že ste nás počúvali, dúfam, že vás aspoň trošku zabavili. Diskutujúcim ďakujem za diskutovanie. Ako bolo to dobré za mňa teda, si myslím. Dobre, na trojku. Tak výborné to bolo. Wow. A nedostávame ničine povedať, len na
zdravie a dobrú chuť, poďte si dať pivo, poďte si dať jedlo. Peknú zábavu. Ďakujeme.